Čaute ľudia, toto je naše v podstate prvé video a ideme preskúmať dom. No dobre, zelené jablko. Sme tu. Musíme šepkať viacej, lebo oproti tohto je dom hneď. Dobre, ideme tam. Dobre, poďme trochu dnu. Je to tu porozhadzované. Zelené jablko. To bola asi voľaká, neviem, dreviareň, alebo čo to je, neviem, jak to mám nazvať. Dobre, ideme dnu. Hen tam. Počkaj. Dobre, ľudia, to je niečo ako chodbička, to nazvem. Predchodčičok tu. Predchodba. Nie. Dobre, dáme baterku. Počkaj. Dobre, toto je len okno tu. Zachovaná záclona. Ako trošku sa bojíme, nebudeme klamať. Odvážime sa. Poď. Čakaj. Teraz mi zelené jablko. Kde je? No dobre, tam to je. Bude telka, pozrite. Počkaj, daj. Svíť. Vidíš ju tam? Počkajte chvíľku. Vidíš? Ideme si tam pozrieť, poď sem. Čo je? Však len takto sem. Ty kokos. Dobre. Ľudia, inak toto nebude až také veľké video, lebo je to celkom malý dom a je to tu celé zarastené a plus sme len nováčikovi. Ja v Urbexu, takže preto. Ľudia, to je na dnes všetko, lebo keďže sme nováčikovia, tak priznáme sa, ale bojíme sa ísť do tých miestností a tak ďalej. Keď sme sa odvážili, tak dáme ďalšie video z ďalších miestností. Tak čau.